Lásko Bože, lásko, kde ťa ľudia berú, na horách nerosteš, v poli ťa nesejú, na horách nerosteš, v poli ťa nesejú, kdyby sa ktoré je venované jednej z najťažších aj najspolučnejších kapitol našich dejín. Vedeckej arbitráži z roku 1938 a jej dopadu na obyvateľov tejto obce. Ľudstvo medzi nami vítam našich vzácnych hostí, pána inžiniera Ivana Hazuchu, poslanca Národnej rady, poslanca Mestského zastupiteľstva, a člena výboru miestneho odboru Matice slovenskej v Rimavskej Sobote. Ďalej vítam doktora Petra Dragického, ktorý je významnou osobnosťou kultúry v Rimavskej Sobote. A riaditeľku domu Matice slovenskej v Rimavskej Sobote, pani Ingrid Krštínovú Šulkovú. A všetkých, ktorí si prišli uctiť pamiatku našich predkov. Viedenská arbitráž bola pre Slovensko a jeho obyvateľov hlbokou ránou. Rozhodnutie mocnosti z novembra 1938 rozdelilo územie rodiny, priateľstva a do života ľudí zniesol strach, neistotu a bolesť. Ale aj napriek tejto nespravedlivosti ľudia nestratili vieru ani silu a po vojne sa vrátili znovu si vybudovať svoje domovy, založiť rodiny a pokračovať v živote na pôde, ktorú milovali. Dnešné podujatie je preto nielen spomienkou, ale aj prejavom úcty a vďaky tým, ktorí tieto ťažké časy prežili a zachovali nám odkaz odvahy a vytrvalosti. Teraz dovoľte, aby som vás stručne oznámil s programom dnešného stretnutia. V prvej časti si vypočujeme odbornú prednášku, ktorá nám priblíži historické pozadie a dôsledky vedeckej arbitráže. Následne pristúpime k slávnostnému událeniu pamätnej tabule, ktorá bude trvalou pripomienkou týchto udalostí a ľudských osudov, ktoré s nimi boli spojené. Pamätná tabuľa bude odhalená na jednej z našich najstarších budov, a to na pôli, ktorá slúžila našim predkom ako požiarna zbrojnica,
a neskôr na rôzne účely. Týmto chcem ešte poďakovať aj lesnickému spoločenstvu Dubina, že nám umožnila túto tabuľu tam umiestniť a zvlášť pani Sodomkovi, že všetko, čo tam pripravil a dbal, ak to bolo dôstojné. Po tomto akcie sa vrátime naspäť do kultúrneho domu na malé občerstvenie a spoločne strajíme záver dnešného popoludnia. Verím, že dnešný program nám všetkých pomôže lepšie pochopiť minulosť, ale aj posilniť našu úctu k tým, ktorí v nej obstáli s odsťou. Teraz dovoľte, aby som poprosil pána Vladimíra Gondáša, spoluautora knihy o Botove, ktorá vyšla v roku 2021 a ktorý nám približí túto dôležitú kapitolu našich dejín. Ďakujem pánovi Maliarovi za slovo. Priznám sa, že ja som sa v situácii nejakým nedopatrením a nečakal som toľko ľudí, keby som mohol, tak by som ušiel, no ale už je to tak. Tak pokúsim sa teda vás nesklamať, aspoň dúfam, na to, aby sme pochopili tie historické súvislosti, tie vedecké arbitráže, sa musíme vrátiť troška viacej dozadu. Na deň 23. septembra 1938, vtedy večer po 10. hodine, keď si zapli ľudia rádio, prezident Beneš vyhlasoval všeobecnú mobilizáciu. Tá politická situácia vtedy bola taká, že každý si chcel otrhnúť kúsok z Československa. Na jednej strane boli Nemci, na druhej strane boli Poliaci a nás tu priamo ohrozovali Maďari. Tá mobilizácia sa týkala všetkých chlapov, ktorí nepresiahli vek 40 rokov. Dá sa povedať, že obce Botovo sa táto mobilizácia až tak priamo nedotýkala z toho titulu, lebo už o niečo skôr vznikla tzv. Stráž obrany štátu. Táto stráž obrany štátu mala na starosti, ako chrániť hraničné pásma, chodievali vonka do hľadov a takisto tvorili súčasť. Bolo to vybudované pásmo betónových opevnení v rokoch 1936 až 1937. Nemám ich presne spočítané, ale odhaduje, že medzi Orávkou až Botovom sa vyskytovalo o niečo viac ako 20 týchto betónových bunkrov. A do tejto stráže obrany štátu prijímali preverených ľudí, boli to Slováci, alebo mohli to byť Česi, respektíve Moravania. Prípadne to boli ľudia, ktorí boli v štátnej činnej službe, to znamená, boli to policajti, boli to colníci, boli to zamestnanci pošte, trebárs. A taktiež sa to vzťahovalo aj na legionárov a tým pádom aj na ich synov. Do tejto stráže obrany štátu sa nebrali politicky nespoľahliví ľudia. 5. októbra vlastne podpíšel Mnichovský diktát 29. až 30. septembra, ten sa nás ešte bytostne túto Slovenska teda nedotýkal, ale 5. októbra 1938 prenikla na toto územie skupina maďarských vojsk. Jednalo sa približne o 500 člennú skupinu vojakov, boli medzi nimi pohraničiari, boli medzi nimi colníci a aj teda pravidelná armáda. Do dnešných dní sa s určitosťou nedá povedať, áno, Maďari pripravovali vpád na toto územie a podľa mapky, ktorú mal vtedajší veliteľ, tam kapitán Pelčíky, tak epicentrum toho útoku malo smerovať priamo na Botovo. To Botovo mali zamerané kvôli tým legionárom, alebo tá propaganda v Maďarsku, oni stále útočili na to, že toto sú Česi, oni nebrali do úvahy vlastne tú skutočnosť, že aj Slováci boli legionári, stále tieto dve obce, Botovo a taktiež aj Orávku, ktorá tam mala pramálo spoločné s Čechmi, tam žili dve rodiny z Čech, považovali toto územie za obývané Čechmi. Takže toto bolo trňom boku. Ďalším faktom bol ten, že Botová Orávka bola ponímaná tak, že je to ostrov v Maďarskom mori a týchto ľudí sa snažili za každú cenu stadiaľ to dostať. Maďarský rozhlas, on už dopredu vlastne vyhlasoval, že nebudú na tomto území trpeť žiadnych legionárov, že tí ľudia stadiaľ to jednoducho budú musieť odísť. Nejak sa nebralo do úvahy skutočnosť, že táto pôda pôvodne patrila nemeckému kniežaťu, aj tak si ju ako Maďari prisvojovali ako svoju, bolo to ich územie a oni sa toho nemienili nejakým spôsobom zdať, chceli to všetko získať späť.
Ten útok kapitána Felčíkyho prebiehal od Hostíc až za Rimavskú Seč. Neskôršie vyšetrovanie, ktoré bolo vedené, označilo to, že to bol že vydal svoj voľný rozkaz a dokonca bol až v stave nepríčetnosti a nebol za tento akt stíhaný. Bol to teroristický útok, alebo bez vypovedania Vojnicenka, ktorá bol tých približne 500 vojakov. No ono dosť kruto na túto skutočnosť doplatili, že k Botovu sa nedostali vôbec. Niektoré jednotky boli rozkazom Zvyškovca včas stiahnuté naspäť, takže sa bez boja vlastne otočili a vrátili sa späť. Ale jedna čata, vedená poručíkom Meškom, pošla do obce Orávka, sprevádzaná dokonca cigánskou kapelou. Tá kapela síce nehrala, ale mali ju so sebou, aby mohli mať tie oslavné ódy. A taktiež treba dodať to, že toto pásmo tých betónových opevnení, aspoň v tejto časti, teda pred terajšou hlavnou cestou po pravej strane vôbec nevstúpilo do boja. Tie opevnenia vyradili konfidenti, ktorými tá maďarská armáda disponovala. Boli to obyvateľia buď maďarskej národnosti, alebo to boli pašeráci, ktorí prekračovali tie hranice a poznali tie bočné chodničky, poznali tie lesné cestičky a preto vedeli tých vojakov strážačích to opevnenie prekvapiť zozadu. Bez tak tento prepad očakávaný nebol a hlavne v dôsledku tohto prepadu potom tí slovenskí obyvateľia Botova a takisto celá Orávka doplatili na túto skutočnosť toho dôvodu, lebo na Orávke boli ubytovaní 20 vojaci. Tento útok, vedený v skorých ranných hodinách, nebol očakávaný a preto z okien, kto skadiaľ vedel v spodnej bielizni, po niektorí vyskakovali vonka a tak sa ujímali tých bojových pozícií. Tým, že boli v spodnej bielizni, nesmieli si obliecť uniformu, tak ich maďarská armáda logicky považovala za obyvateľov tej obce a preto sa im chcela neskôr pomstiť. Celkové tu vtedy v okolí obce Orávka padlo 9 maďarských vojakov, 8 bolo pochovaných pri ceste, kde sa potom neskôr chceli Maďari postaviť pomník a jedného mŕtvého si so sebou Maďari vedeli zobrať naspäť. Po tomto incidente začal obvodný úrad, aj okresný úrad, predpokladajúc vlastne nasledujúce udalosti a tak sa aj vyvinuli, začal upozorňovať legionárov, aby sa pripravili na odsun z tohto územia. Tým ostatné rodiny kolonistov, ktoré tu bývali, boli upokojované, aby zotrvali na svojom mieste, že vlastne nie, že nič sa nestane, ale aj keď dojde k anektovaní časti z toho slovenského územia, tak na slovenskej časti ostane bývať aj maďarské obyvateľstvo a nebudú si robiť vlastne navzájom nejaké priedy. Dúfali, že tuto tých Slovákov nechá tá maďarská okupačná správa na pokoji a na Slovensku oni sa zachovajú presne tým istým spôsobom. Lenže toto sa, ako sa neskôr ukáže, nenaplnilo. Tí vojaci, ktorí padli na Orávke, boli, ako som povedal, pochovaní. Maďarská strana si ich žiadala naspäť, nebolo jej vyhovené, akurát ten pečatný prsteň a hodinky poručíka Meška boli diplomatickou poštou vrátené naspäť do Maďarska. Potom, ako došlo, aj nie potom, lebo viedecká arbitráž bolo 2. novembra, ale už 2 týždne predtým začal odtiaľto odsun legionárov. V prvom rade odchádzali tí, čo boli z Čiech a z Moravy a tie svedectvá sú pomerne, ak by som povedal, smutné. Bol im síce vyčlenený vagón, ale tie vagóny boli v nedostatočnom množstve, tak museli predávať svoj hnutelný majetok, s ktorým sa dalo pohnúť. Lenže už to obyvateľstvo, treba povedať, že maďarskej národnosti, už tam boli ako dravci a veľmi málo sa podarilo tým ľuďom z toho predať, dokonca sú zaznamenané také prípady, že ešte tam tí pôvodní obyvateľia boli a už im dávali dole okná a dvere z domov. Našiel sa taký prípad, že sa ukradla aj z latríny doska, alebo sa zobrala platňa z toho šporáka. Tí ľudia žili vlastne v permanentnom strachu. Stále sledovali hranice a podľa farby svetlic, keď sa vystreľovali do neby, vlastne na nebo,
mali pripravené povozy, mali zapriahnuté kone, na tých vozoch mali tie najnutnejšie veci a dvakrát vyrazili na cestu. Raz sa vracali z Pavloviec a raz sa dostali až do záhrady 1. mája, respektívne v Lipe. Tým, že nedošlo k tomu maďarskému útoku, prišli naspäť do Votova, ale to už kľudný život nebol. Takže do toho konca októbra stadiaľto tí legionári postupne odchádzali. Slováci sa snažili nájsť útočisko kade po Slovensku a legionári českej a moravskej národnosti, tak tí našli svoj prvý úkryt alebo únik vo Výkaši a odtiaľ potom jednotlivo vracali sa domov do Čech a na Moravu, už kto, ak sa mal ešte vlastne mohol vrátiť. Gotovo sa skoro úplne celé vyľudnilo, pár rodín tam ostalo na dievčom poli, tí Moravka až na tie spomenuté 2 alebo 3 české rodiny. Tam tí Slováci dostali a dúfali, že sa nič nestane. 9. novembra 1938 semka prišla maďarská armáda. Tí ľudia, ktorí tu dostali bývať, nemali vlastne na výber. Museli, či už chceli alebo nechceli spolupracovať s tými vojakmi a preto sa domnievali, že pokiaľ vyvesia tie maďarské zástavy alebo keď tých vojakov privítajú s kvetmi, tak sa budú s nimi aj ľudnejšie rozprávať alebo ľudnejšie sa k nim správať. Ináč tak sa aj stalo, lebo veliteľ tých husárov, ktorí semka prišli, bol prekvapený privítaním a vysielačkou kontaktoval, vlastne rádiospojením kontaktoval Budapešť, že čo má robiť, lebo tí ľudia ho tu milo privítali, takže ten prvotný ako kontakt nebol až ten taký drastický. Lenže z Budapešti prišla správa, že majú zistiť páchateľov útoku, mali zistiť tých, ktorí zavraždili tu ako to tvrdili oni, tých 9 maďarských vojakov. To, že semka Maďari padli ako teroristi, to sa do úvahy nebralo. Mali nájsť tých, čo ich zabili. Pri tom prípade, aby som sa vrátil troška naspäť, padli 4 obyvateľia z Botova do zajatia. Celkové z Botova boli 20 v predných strážiach, ale ani jeden z nich do boja nevstúpil. Tí 4 zajaci, nedá sa povedať, že by sa k ním Maďarsku nejak zle bývali správali, ale bolo to recipročné, lebo slovenská strana mala tých zajacov výrazne viac. Takže keby jedna strana bola tých svojich zajacov mučila, tak tuto by sa týmto bývalo dostalo to istého zaobchádzania. Až koncom januára boli prepustení do zajatia, tak ako títo československí zajaci a na druhej strane samozrejme maďarskí pri výmene zajacov. Gotové a teda na Orávke maďarská armáda zahájila pohon, hľadala tých, čo týchto vojakov postrieľali. Nedarilo sa im a predvádzali si rôznych ľudí na výsluchu do Rimavskej Seči, do Jesenského, do Rimavskej Soboty. Tie výsluchy tých ľudí, ktorí boli predvádzaní, sú dosť, ako by som povedal, drastické, lebo okrem toho, že im týkali ihly pod nechty, boli bytí až do bezvedomia, boli škrtení a robilo sa im všemožné príkorie, bol taký, čo sa prosil, aby ho zabili, len aby ho ďalej vlastne nemučili. Nepodarilo sa maďarskej armáde nájsť ani jedného jediného, čo by sa bol býval zúčastnil tej obrannej vojny, alebo čo by bol býval, vtedy strieľal proti tým maďarským vojakom. Ale na druhej strane prinútili slovenských obyvateľov, niektorých ručne, niektorých záhradí, vykopať tých 8 tiel a preložiť ich do druhého. Počas tohto aktu samozrejme bolo tam obrovské množstvo ako maďarského obyvateľstva. Spoza hraníc boli tam aj rodiny príslušníci tých, ktorí tam boli pochovaní, ale pre väčšine sa jednalo o Maďarov zo blízkych, ako Hlata, alebo priľahlých týchto obcí. Oni potrebovali stať auto dostať týchto obyvateľov, potrebovali ich dostať z toho titulu, lebo tieto domy im boli trňom v oku, oni chceli obsadiť. Dokonca ten spomenutý prepad kapitána Felčikyho z 5. októbra, on už dopredu tie domy rozdelil jednotlivým vojakom a dokonca dopredu aj určil, kto bude správcom vlastne v tej obci. On uvádzal, že z hraničného pásma tieto vyzývavé červené streky, ktoré videl cez polia kukurice, ho iritovali
ľudia podobného typu nebrali nejak do úvahy, že tí, čo bývali tu, boli presne takové isté razenia, že títo neboli tiež žiadni boháči a že tieto úvery splácali za tie domy až do 70. rokov 20. storočia. No ale to už bolo tak. Takže po vykopaní tých 8 tiel, a ako ich odniesli teda slávnostne preč, pričom nezabudli tí, ktorí tie tela vykopávali, byť naďalej, boli obyvateľia Vrávky a teda dievčieho Poľan vystavení sústavnej persekúcii. Nemohli ísť do obchodu, museli sa zdržiavať doma. Dvakrát ich odlitrovali z vozu do Rimavskej Seči, nevedeli, čo ich vlastne čaká. Tá situácia došla až tak ďaleko, že v Rimavskej Seči sa týchto ľudí zastal miestny kňaz. Toho miestneho kňaza na ňom sa oborili maďarskí vojaci a teda dôstojní, ktorí vedú, že pokiaľ sa mu niečo nevidí, tak môže ísť s tými ľuďmi, že dá jeho eskortovať. Lenže ozval sa v Rimavskej Seči lekár, ozval sa lekár, ozval sa zverolekár a vtedy ten dôstojný z Rimavskej Seči už šípil, že nebude to všetko tak, ako mu hovorili tí maďarskí hovoriaci obyvateľia z okolia, tak sadol do auta, odišiel do Jesenského, že čo teda s tými, čo tí z Orávky a z dievčieho Poľa, čo s nimi má robiť. Keď sa vrátil naspäť, pustil všetkých domov. Keď len bola tam jedna podmienka, museli sa zdržiavať doma a nemohli vlastne tie domy opustiť. Oni si nemali doma už čím svietiť, dochádzali ten trolej, tak išli do požiadavkou do Jesenského, niekým umožnia aspoň nakúpiť si tie základné potraviny ako chlieb a soľ, alebo aj ten spomenutý petrolej, lebo bez toho nevedia fungovať, tak toto im umožnené bolo. Ale nebolo im umožnené ísť napríklad v nedeľu na omšu. A tie ľudia hlavne, čo bývali na Orávke, tí boli hlboko veriaci. Tí, čo chceli ísť do kostola, museli stáť potom celý deň vonka. Bol to november, bol zima, boli to chladné mesiace, do večera museli byť von. Tuka ich nepustili. Perzekúcie pokračovali ďalej, situácia bola neúnosná. Aj keď slovenský rozhlas naďalej vyzýval kolonistov, aby vydržali, aby stadiaľto neodchádzali, nedalo sa to z ľudského hľadiska vydržať a preto postupne začínali odchádzať. Ten odchod bol tým spôsobom, že museli podpísať papiere, že toto územie opúšťajú dobrovoľne. Vlastne, že neodchádzajú na silníky, nevyhajú na musí odísť, tak jednoducho pôjde. So sebou si mohli zobrať len toľko vecí, čo sa im zmestilo na voz. Tak svojím spôsobom ešte lepšie dopadli tí legionári, ktorí odišli predtým, lebo tí aspoň čo to mohli predať. Títo už tú možnosť nemali. Keď prišli do Rimavskej Soboty, ako je rieka Rimava smerom na Sobotku, tam išla prvotná hranica. Chlapov nahnali pod most, museli sa tu ísť do naha a prezerali, či nemajú náhodou niečo u seba skryté. Neviem, že čo, lebo peniaze sa týmto ľuďom neodberali, mohli si zo sebou peniaze preniesť, či netuším, že čo mohli hľadať a takto isto chceli prehľadať aj ženy, aj s deťmi. Na veľkú nevôľu prikapla až napokon maďarskí vojaci od toho upustili a pustili týchto kolonistov v smere na Hnušťovic a potom hlásili na obvodnom úrade. Našli sa aj takí, ktorí, keď videli, čo sa deje, jednoducho už v tých chladných mesiacoch, lebo bol tu ten koniec novembra, až začiatku decembra, 1. decembrové 2 týždne, prebrodili rieku Rimavu, aby sa vyhli takémuto šipanovaniu. Už tá viedenská arbitráž toho 2. novembra 1938 mala v tomto konečnom dôsledku pre obec Botov tie fatálne následky. Vlastne obec sa úplne vyvidnila. Mnohí z tých obyvateľov, čo stadiaľto museli odísť, sa už nikdy naspäť nevrátili. Možno sa báli, že sa takéto niečo môže ešte v ďalšej budúcnosti opakovať. Možno si našli lepšie miesta a začali nový život niekde úplne inde. Do týchto opustených domov najprv sa nasťahovalo obyvateľstvo z okolitých obcí, ale to obyvateľstvo bolo pomerne rýchlo stadiaľto zlikvidované ako preč. Cez leto roku 1939 SMK bola daná poľská jednotka, hovorí sa o 840 vojakov, niektoré správy vravia, že ich mohlo byť až niekoľko tisíc. Tí poľskí vojaci vlastne evakuovali po napadnutí Poľska najprv fašistickým Nemeckom z
spoločne aj so Slovenskom a potom Sovietským zväzom. Týchto Poliakov si tu maďarská jednotka držala z toho titulu, chceli z nich vybudovať náškodnícke jednotky pre prípad, že by sa v ďalšej budúcnosti bolo bývalo napadlo Slovensko. A toto je jedna z takých neznámych kapitol tohto nášho opresu od tých Poliakov. Sme vlastne ani len netušili, že sa tu takéto diverzné jednotky mali vyskytovať. Až mala tu naša rozviedka svojho dobrého agenta, ktorý začal podávať správy. A napokon vojenský lekár, ktorý bol nemeckej národnosti, z tej poľskej jednotky ušiel na územie Slovenska a požiadal tam, aby mu umožnili vrátiť sa do Nemecka, lebo keď už má bojovať, tak bude bojovať na tej nemeckej strane, lebo je nemeckej národnosti. Na jeseň roku 1939 boli tieto usadlosti vyderované maďarským rodinám. Treba dodať, že tu v prvom rade sa sem dávali tie chudobnejšie rodiny alebo viacdetné rodiny. Ale ako by som povedal, neboli to poľnohospodári. Tú pôdu nedokázali obrobiť, dokázalo dosť veľkej fluktuácii toho obyvateľstva. Ich miesta nahradzovali tzv. Vitézovia alebo tie hrdinovia, ktorí v maďarskom kráľovstve dosiahli nejaký výnimočný čin a táto pôda sa aspoň podľa vtedajšieho rozhodnutia mala rozdeľovať za hrdinské činy maďarským vojakom. Mali dostať dom a mali k tomu dostať nejaké 15-holbové hospodárstva. Správcom kolónie bol jeden z vitézov, Kríca Demény, a ten mal až také vynikajúce zásluhy v Maďarsku, že nemal dom jeden, a mali dokonca 3. Tak jemu sa muselo ako mimoriadne dariť. Už to obyvateľstvo dotrvalo do toho 45. roku a dá sa povedať, že potom došlo takému aký Božiče, taký vráť, že museli tie domy opustiť, lebo prichádzali naspäť pôvodní obyvateľia. Tu treba však doložiť, že pokiaľ ten maďarský kolonista zokladoval, že to nie sú zvieratá, ktorí boli odsudzené pred tými 5 a 6 rokmi pôvodnému obyvateľstvu, tak si tie zvieratá mohli zobrať so sebou. Tu nás sa zadržiavali veci len tie, ktoré bolo jednoznačne preukázané, že patrili predchádzajúcemu, teda pôvodnému majiteľovi, alebo pokiaľ bol ten maďarský obyvateľ prehlásený za nepriateľa československého ľudu. A takých sa tu dopad našlo. Boli to vlastne exponovaní ľudia, ktorí inklinovali k tomu fašistickému, milašovskému hnutiu tých šikových krížov a robili tuto rôzne čistky po okolí. Neviem, čo by som vám k tomuto ešte vlastne mohol povedať. Myslím, že tých zlých vecí už bolo povedaných ako habadej. Je to téma, o ktorej by sa dalo veľmi dlho diskutovať. Pokiaľ niekto z vás má nejakú otázku, rád zodpoviem. Pokiaľ môžem poprosiť najlepšie typu, aké bude zajtra počasie, lebo na to odpovedať viem, aby som sa náhodou nejak nenamotal, nech sa páči, ak niekoho niečo zaujíma a ja mal z toho obdobia, ja budem vedieť odpovedať. Rád sa učím. Tak nájdete svojich rodičov, alebo že oni to vlastne museli prežiť, museli sa aj plniť, potom sa vrátiť, stále to je máma, znovu začínať od toho. Tam je vlastne všetko, čo som dostal, renový kontrol plus viac. Nedal som si poznámky, bolo som povedal nejaké netakté, že by som si mal pomáhať, boli by sa mi žiť, ale Ja som teraz ešte jeden ďalší program, teraz budem hľadiť, ale je to dosť ďaleko. Tak som poprosil Tomáša Auta, že by mi to tam uši autami popravil, by to tam ide.
Dostávame sa To je dobré, áno, keď sa aby sme si pripomenuli jedno z najtrpkejších období dejín Vltova, viedenskú arbitráž z roku 1938, udalosť, ktorá hlboko zasiahla nielen do osudu našej krajiny, ale aj našej obce, do osudu jej obyvateľov. Rozhodnutie mocností vtedy zmenilo hranice. Následkom arbitráže stratilo vtedajšie Československo významnú časť svojho územia. Ľudia stratili domov, istotu, pocit bezpečia. Zanechali tu svoje domy, pôdu, takmer všetok nadobudnutý majetok na miesta, ktoré milovali, kde znovu vybudovali svoje zničené domy. Ty sa nezmeníš. Nie, to je pravda. Začali nový život. Ukázali nám, že nielen krajina a pôda, ale aj spomienky, tradície a láska k domovu sú hodnoty, ktoré pretrvávajú. Ich rany sa však nezahojili rýchlo. Žili ďalej v pamäti generácií, v rozprávaní starých rodičov, v tichých spomienkach. Úctou a obdivom si pripomíname ich odvahu, trpezlivosť a schopnosť začať znova. Dovolte mi vysloviť poďakovanie obyvateľom obcí Vltovo a Orávka za to, že nezabúdajú, že uchovávajú pamiatku týchto udalostí a odovzdávajú aspoň 3 fotky. Naša vďaka patrí rodinám, ktorí boli viedenskou arbitrážou postihnuté. Tým, ktorí mnoho stratili, ale nezlomili sa, ktorí sa po vojne vrátili, znova tu žili a vytvorili budúcnosť pre ďalšie generácie. Nech táto pamätná tabuľa na znak úcty a vďačí za vzájomnú úctu, hodnoty, ktoré nie sú samozrejmé. Ďakujem. Teraz by sme pristúpili k samotnému aktu odhalenia tejto pamätnej tabule. Poprosím pána nášho predsedu Janka Maliara. Kolegyňa, ak dovolíte, poviem pár slov, keď som sa nepripravovala. Najskôr sa chcem poďakovať, že sa mi dostalo tej cti. Nie na to som sem prišiel, ja som prišiel najmä vypočuť si na prednášku. Ale som veľmi rád, že som pri tomto a ešte pripomenul, aby táto tabuľa slúžila na pamiatku udalostí, ktoré sa stali, ale zároveň slúžila aj na čo sa môže stať ešte dnes. Tiež nie sme až tak veľmi ďaleko udalostiam podobným, ako sa diali tesne pred 38 rokom. Následne ďalšie. Zároveň som prekvapený, že táto tabuľa bude umiestnená tu na tomto mieste, ale uvidíme, aký bude ďalší život, pretože pred niekoľkými rokmi, možno 10, bola podobná pamätná tabuľa posadená na dome Matice Slovenskej v Dunajskej strede. Je to na ulici, ale bola pomerne vysoko, na dome umiestnená a jej životnosť bola 2 dni. Tam si samozrejme naši maďarskí spolubývajúci skôr všimli, že taká tabuľa existuje a ráno našli na zemi rozbitú. Tak ju Matičiari pozbierali a osadili ju v záhrade domu Matice Slovenskej do betónu, takú polámanú, ale poskladanú, to znamená, že je komplet, len je polámaná. A v lani sa opätovne Matičiari odvážili, veľmi zvláštne na území suverénnej Slovenskej republiky, sa odvážili opätovne takúto tabuľu umiestniť na tom istom mieste, kde bola tá pôvodná. Zatiaľ je, chvála Bohu, tak. A myslím si, že každý vyspelý národ, a národ, ktorý má aj sebavedomie, ale aj pokoj a pokoru v srdci, sa musí vysporiadať aj históriou, aj keď nie je vždy lichotivá. Uvidíme,
uvidíme, ako sa slovenskí občania maďarskej národnosti v tejto oblasti vyrovnajú s touto tabuľou. Ja si želám, aby tu, hovorím, na pripomenutie a na výstrahu vysela pokojne minimálne 50 rokov. Ďakujem tvorcom. Teraz by sme mohli venovať minútu ticha tým, ktorí vlastne si chceme touto tabuľou uctiť. Ďakujem. Ešte raz ďakujem všetkým, ktorí sa prišli uctiť pamiatku našich spoluobčanov, ktorí prešli ťažké v roku 38 až 45 po vyhnutí arbitráži a chcel by som vás týmto pozvať ešte naspäť do toho kultúrneho domu na pohostenie a posledenie. Ďakujem. kamarádi na vojnu beru. Narokujeme na tu vojnu daleku. Hej, haj, krajárečky naše, hej, haj, krajárečky naše, kdo vás potěší.
naši,